Čus bus, moje meno je Naty a vítajte pri mojom prvom videu, v ktorom vás oznámim, čo budem vlastne natáčať. Vlastne to bude taká menšia informačka. Pre tých, ktorí nevedia, čo to je informačka. Informačka je to, že vám poviem proste, čo je nové, alebo ako, čo budem natáčať, alebo proste vás o ničom budem informovať. Dúfam, že ste nie takí blbí a pochopíte, čo to je informačka. Takže, ideme prvé. Prvé budem natáčať určite vlogy a random vlogy. Potom challenge, tagy a asi nejaké hry, ak je Minecraft, Sims, čo si kúpim, to dostanem, to stiahnem a tak. A ešte asi jedna vec, ktorú som chcela povedať, to je to, že toto je podľa mňa veľmi dobrá HD kvalita. Takže, a toto nie je moja kamera, takže moje videá možno budú iba raz za čas takéto, pretože táto kamera je môjho bratranca a toto tiež je izba môjho bratranca vlastne. A iba keď budem tu uňho a požičiame vlastne kameru, tak iba vtedy to bude takto. Inak to bude klasicky za počítačom, no nebude to až taká dobrá kvalita, ale to no nevadí, čo už. Mám nový mikrofón, takže to aspoň bude počuť už. A to bude asi všetko. No a potom keď si buď našetrím alebo mi kúpia kameru, tak asi o rok, tak potom bude tiež takéto nejaké dobré. Takže to bude asi všetko. Asi to bude už končiť. Čo by som, počkajte, ešte čo by som tak povedala? No neviem, asi to bude všetko. Takže ja sa s vami lúčim. A čaute.